Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu JavaScriptovému tréningu, som v časti expert, začínam novú kapitolu menom rekurzia. V prvom leveli je mojou úlohou sčítať všetky hodnoty, všetky číselné hodnoty. Sú iba číselné hodnoty. 1, minus 2 je minus 1, plus 4 je 3, plus 3 je 6. 4 minus 1 sú 3, plus 2 je 5. Problémom je to, že nevieme vlastne, ako ten objekt vyzerá. Napríklad tu máme v danom objekte vnorený jeden objekt. Tu máme objekt, v ktorom je vnorený ďalší objekt a v tom ďalší objekt. Takže nevieme, do akej hĺbky to vnorenie prebieha a tu sa hodí rekurzia. O rekurzii hovoríme vtedy, keď funkcia volá samu seba. Opakovanie. Ale musí to byť nejaká podmienka, pri ktorej sa to volanie zastaví, aby sme nedostali nekonečnú slučku. Takže parametrom bude objekt. A z toho objektu nás zaujímajú hodnoty. Tak opäť ten stavaný objekt použijeme a použijeme metódu hodnoty z daného objektu a potom, keďže ščítujeme čísla, tak už možno, že tušíte, čo použijeme. Použijeme metódu reduce. Táto metóda reduce bude obsahovať v sebe callback, tú šipkovú funkciu. Môžeme si dať aj počiatočnú hodnotu pre istotu 0. Akumulátor môžeme nazvať súčet a bude tam nejaká hodnota. Problém je to, že čo tá hodnota bude. Hodnota môže byť číslo a hodnota môže byť objekt. Ak to bude číslo, takže môžeme si dať hodnota. Môžeme použiť tú metódu typeOf. TypeOf hodnota, ak je to číslo alebo objekt, to si môžeme vybrať, čo chceme. Vyberiem si najskôr, že ak to bude objekt, tak niečo urobím. Čo urobím, to zatiaľ vynechám, alebo môžem to hneď urobiť. Takže ak to bude objekt, tak budem musieť tú funkciu zavolať znovu, pretože chceme získať iba čísla. A volaním tejto metódy už s daným, možno nazvať menším objektom, opäť získame hodnoty. Prípadné hodnoty. Môže to byť, ako sme videli, viacnásobné vnorenie. Takže zavoláme to s tým objektom hodnota. A dostaneme nejaký výsledok a ten výsledok pripočítame k tomu súčtu. K tomu akumulátoru. Potom je aj druhá možnosť, že to bude priamo číslo, vtedy je to jednoduchšie, súčet plus hodnota. To môžem nechať tu, alebo to môžem dať na nový riadok. Takto. Možno to bude dobré, ideme to vyskúšať, či som neurobil niekde chybu. A hneď je to hotové. Neviem si predstaviť,
ako by som túto úlohu riešil, keby neexistovala rekurzia. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.